Celé rany na chrbte. Pre Boha, veď je to ešte len dieťa. Utekal pred políciou. Myslím si, že dostal iba to, čo si zaslúžil. Ty chceš kúpiť pozemok? Ty si blázon. Prečo naťahuješ ten rozvod? Aj ma poprosíš? Viem o vás s Dávidom. Tak ja dám výpoveď. Moja žena má silné bolesti brucha. Ste tehotná? Čože? Nie, ja nemôžem byť tehotná. Ja nemám nikoho doru. Keď sa nezobudí, ostanem úplne sama. Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.